Základná umelecká škola Desidera Kardoša ponúkla Bánovčanom možnosť osláviť veľkonočné sviatky hudobným zážitkom. Veľkonočný koncert sme už začali minulý rok. Chceli by sme ho urobiť ako tradíciu, v podstate ho zapojiť do našeho kalendára podujatí a chceli by sme ho najviac venovať klavírnemu oddeleniu. Preto ho trošku tak ponímame, že by tam bolo viacej klavírnych čísel, aby sa aj tí klavíristi mali kde prezentovať, pretože nástroj, klavír alebo krídlo sa nedá preniesť do vonkajších priestorov alebo niekde inde. Takže by sme ho primárne chceli venovať klavíristom. Ale teda, aby to bolo pre diváka trošku putavejšie, tak sú tam zaradení aj iní hráči, iní inštrumentalisti, prípadne speváci. A dnes teda počet narastol práve tým, že tam bol práve zbor, kde je asi 36 detí, dneska nejaké vypadli, lebo aj ochoreli a tak, ale plus teda solistov bolo, myslím, že asi 7. Takže sa veľmi tešíme, vlastne vyberáme tak, aby bolo to pestré, aby pre diváka to bolo zaujímavé. Vystúpenie obohatili aj špičkoví hudobní hostia Ladislav Fančovič a Jana Gubková Černá. Spoločne s hostiami vystúpilo napokon aj zo skupenie detí umeleckej školy Bosé osy. Tento veľkonočný koncert sme tvorili postupne, pretože my potrebujeme niekoľko týždňov na to, aby sme koncert pripravili. Vyberali sme žiakov, alebo aspoň sme sa snažili vybrať žiakov, ktorí sú zvyknutí trošku na to pódium a vedie sa s tým pódium stotožniť. Potom sme sa snažili vyberať skladby, ktoré sú rôznorodé. Čiže bolo to od obdobia romantizmu cez 20. storočie až po Mariana Vargu, až po súčasnú hudbu.